Aha, tak nemáme tu popúšť, to random dáva. Tu máme zimný bajom. Som sa tešil na tú púšť. Tak on sa tešil ako na saje. A aspoň lyže tu mohli dať. No do piči. Mohli však. Počúvaj, ja som našiel nejaké balóny. Nepoužil som to a neviem čo to robí, že či ťa to nadnáša. Ale mi to iba balón do mňa, ale mi to neprišlo, že by ma to ťahalo. Alebo dá sa to použiť buď na niekoho, alebo na seba samého, ale čo to robí, Taký neviem. červený som mal ja. Ja mám aha, takéto 3. Aha, tak to ty máš iné. Že balón bunch sa to volá a neviem čo to robíš, šetri. Mám aj Podľa mňa kamo. dáš na zem, ale odtiaľ sa odražíš. To piče, počkaj, ale šetri. Sorry. Máš zabudol, že tu sa dá vlastne pustiť. Hej, pustiť. By sme to nepoužívali. Ale tu sa chodí, všetci chodia solo, tak môžeš tak boostovať. Všetci chodia solo, iba Peťa zrazu dobehne za tebou ako duch. No hej. Ja som minul aj bandáž, aj lekárnicu. A toho vyjebanca, lebo neviem, ma ho jebalo z entrika. Hodil ma, zase ma chytil a iba damage mi tu dával. A to piči. Kurva! História. Díky. Díky. Čo to tam je? Do piče. Mráz! Počul som Peťa. Niekde dolu sprava. Peťo! Pičovanie, kde si počul ozvenu. No. Ty kokot, som tam. Pekne. Dobre, super. Teamwork. To Peťa nevidno dať. No piči, myška mi tam tisne na chrbát. Prepáč. Dobre, prestav. Prepáč. Dobre, čakaj, to bola to. Vyhodí hore. Že tam skazuj. Lebo Riťo vytlačil, ty kokot. Ako inak ma vyhalo, že Ja mal. jebne, ty Hej, tá fyzika je tu celkom zaujímavá urobená. Peťo! A kufrík tuto. Ten rope cannon aspoň. Sa možno bude hodiť. Odjebal som ho. To štibe, jak som sa len obzrel a videl som ho v diaľke, jak letí do piče. A jak prišiel, tak odišiel. Ľahko prišiel, ľahko prišiel. Život ide ďalej. Aha, tu je Python, tu bol Peťo, nie? Tuto vidíš? Na stene tam je pichnutý. Počuješ to? Počujem. No piče tam. Toto je čo? Neviem, ale asi by som sa toho nechytal. Isté ťa to zamrazí, alebo ti to dá ten mráz, alebo dačo. Zobrať sa to nedá. Presne, no. Fú, nevidím nič. Počúvaj, bielu tu je. Ja. Slepý som. Čo? Ty kokos. A to aj zhasne dakedy. Ale nej. To ja tam ani nevyleziem, to ti zajebalo. Dávam ti ruky. Otrhol sa. On sa... Otrhol sa. Videl som. No nešiel tade Peťo, možno to je tak... Boha, tu je tma. Ja to skúšam sprava, ale nevidím to. Na toto modré, tak to dáva... Freeze. Hej. Dalo sa to čakať. Gejzír tam bol. A No. hovorím si, že či ma zohrej. Hovorím, postavil som sa a sa hodil na to. Klasika. Normálne som nevedel, by som. To bude asi celkom habať úrad touto jaskyňou, istý kokos. Neviem, že tu je tma. Hej. Alebo skôr takto. Haló? Tebe jebe, odjebalo uši. Zapovedať, či sa dá tam postaviť. A nie. Dobre, som hore. Ako odjebal som plnú silu staminu. Ja už nemám žiadnu. Do riti. Sa nemám kde postaviť. Hej, ja som aj tam kopiť, čo tu je ten gejzír. Ty koko. Čo ti jebe? Tomáš! Ne! Tebe jebe.
Žiješ ty kokot? Čo ti jebe, som piči. Ja mám plný denič. Ja nemám Nádej, lekárnicu. že som sa tam postavil. Máš lekárnicu, ja nemám. Čo som zvedavý, kde je ten Peťo, ten je isto nad nami. Piči, ani nevyskočím. Ja som tu, kde si ty? Si hore alebo dole? Nevedem. Počkaj, a keď ťa pustne, nebude to lepšie? Nie. Ja som piči. Povedal. Tebe jepe. To tu buchol ten gejzír, hneď tam. Bacha! Kamaráde, toto tu je ešte hlbšie. To ako, tady asi nie. To je ako... Že nemáme lekárnicu. Ja ťa nevyťahnem, kurva. Kde si to máš? Kapal som jak ňaňa. To piče. Umrzol som sa chytil k steku. No jej. Kde mám ísť do piči. A nemám ani jedla. Podobný. Nie. Nevidím nič. Tak debil. Čo sa stalo? Peťo žije očividne, lebo nevidím jeho ducha. Poskladalo ho. Čo tam vyvádza? Je za nami niekde? A kúsok za nami, alebo nad nami, neviem, tiež je v tejto jaskyni, ale už nie. Je blízko. Počujem ho. Á, to ste ma tu nehali samého. Je to na tebe. Odpalil som dve tieto pičovy. Ty si mal celý čas ten kaňan, Miško. Ja ťa viem. Tuto nevyleziem. Akože mám toto. To si mohol vyťahnuť skôr. Hej, to ma nenapadlo. Aj Ale... na tej šikmine. Že možno tam, keby som sa dozadu odpálil, vieš, niekde. A jednu sa nedá ísť. Tuto je ťažké vyliesť. Tu som sa dostal a tu hore nevyleziem. Není šanca. Tebe jebe. Tak to ma odjebalo. Kurva. A. To som teda vyletel. Zapál mi ho. Nedá sa. Piče? Dobre, možno, nie. Na piču. Gejzir pojebaný. Dobre? Dosť dobre. Dávaj gejzir, odpáľ ma. Bolo to počuť? Bolo. Prečo ma to neodpáli? Daj! Je to gejzír, Už nie? ide. Už ide asi, nie? Sa rozhorím. Zdá sa mi, že nie. Jebe na mňa. To je sračka. Musíš tam niečo hodiť. Ako obetu. Hodím tam vaše duše. Tu na tomto vľavo som sa vyjel. Bugnutý kufrík, nevidím do ňoho nič. Dobrý kufrík. To je taký... Džepej, pojem. Toto, tu je gejzi. Hej. Ten už má piči. Pozri však, pozri do čoho nabúra. To je čelovica. Ja som do neho presne stúpil do tohto. Tak, kúsok. To dáš, keď ješ. Piče, ja mám jedla ako kokot. Jako chorem na iba jedlovica. Ja som nič nemal do piči. Dám si tyčinku. Preto som zahynul. Hovno, kufrík. Pozor, gejzi. Vidím. Vedľa. Ale jebe! Ja som mal, heno, 2 medkity, 2 bandáže. A piču mi to pomohlo, lebo jedlo tu není žiadne v tejto mape skurvenej. To nevyleziem. Dobre. Kde je ten vrchol skurvený? Tu som skoro hore, nie? Vyzerá to Už tak. nevidím vyššie, že by bolo dačo. Dám si energeťák. A idem speedrunovať. Piče. Zase jebe! Hovno, vidím dým. Adrian! Ten žltý neviem, či sa môže jesť. Taký som ešte nevidel. A ja som sa tam jebal po vonku a potom na konci, keď som mal už len polku jedla minutého, tak som sa išiel do tej jaskyne. Veď neviem, kde si Som to nás mohol zbizol, ja stratiť. som ťa hneď na začiatku stratil, ja som šiel s Tomášom. Ja som na začiatku začala tam fujavica a som zapadol do akejsi jamy. Tak som sa nemohol som sa odtiaľ dostať. Doťahni ho. Ti jebe. Hej. To nie je zlý nápad, náhodou. Čo aj to je ako keď sme toho
huráka, ty kokot, vo veľkej fatre ťahali. Aj keď To je presne toto, nájdi, to je jednak jednej, nájdi jeden rozdiel. Ešte skrialpy chýbajú na Hej, hej. testy. Nejde to. Čo je? Už len kúsok. Ako blízko musí byť, aby sme mohli zapáliť ten moc oheň? strmé kurva, alebo čo? Neviem. Idem skúsiť. Aha, on uteka. Hej! Pozri sa! Aha! Ty skurvený had? Tak to nás tu určite trolí ten kokot. Aha, ide sám. Pozri sa! Dobre, easy. Len aby nespadlo niekde. Dobre? Už to ide zapáliť. Dobre, jeb sa naň. Robí si piču. Kokot. Ja by ťa priebal. No je hodinu ho tam tlačíme ako. Ale teraz som prišiel a povedal, že padlo píte tak. Lebo chceli sme si oheň zapáliť, lebo žere mi to hlad, vieš ako.